Čauky ľudia, mám slúchatka s mikrofónom, takže môžem už hovoriť do videí. My si tu klasicky vyberieme tie tu veci. Takže vítajte u nového videa. Máme tu ďalší Brawl Stars. Dnes ideme s Edgarom. A dnes sa pokúsim získať Jackie, lebo už potrebujem nových brawlerov a tu si chcem vybrať Brocka a potom Ems a tu si vyberiem Bita, 8-bita, lebo ten je strašne dobrý a s Dynamajkom sa mi zle hraje, to si ho testoval na mobile, no už ho mám aj na mobile a veľmi by som chcel niekedy v budúcnosti získať Leona a toho tu, Griffa, aj Maxa. Samozrejme všetkých by som chcel získať. Aj získam niekedy, ale to už dlho, kým to získam. Takže, ale dnes si nedáme už duo, ale dáme si solo, lebo solo je lepšie. Tak dáme play, môžeme ísť na to. Začínam hra. Matias. What the fuck? Prečo Matias? On sa volá Matias. Oj, Edgar. Uj, no tak rýchla prehra. Radšej si dám iného brawlera, lebo s týmto prehrajem veľa. Prečo si bucha s tým šalmom po hlave? No, to je jedno. Jedna trofejka. Nevadí. Jesse, toto je môj posledný brawler, čo som získal. Tak ten by mohol byť dobrý. Tak ideme do ďalšej. No som hneď pri brawlerovi. Takže bedtime. Tak uvidíme. Že či je čas ísť do postele. Ona je silná. Jackie je silná, ale dosť. Zase 7. miesto. Že radšej sa vrátime späť k Gundu, lebo takto budeme prehrávať rýchlo. Alebo skúsime iného brawlera. Frank. Na Franka som v minulom videu získal skin, takže otestujeme ho, že či bude dobrý ten skin. Ja si myslím, že môže niečo pomôcť. Stolili sme sa tu divne. A tam máme rovno pomoc a Brock nám ju bere. Brock. Ale Brocka rýchlo zoberieme. Bolo sme jasné, že silnejší. Máme powerku, ale to mi nevadí. To je, no, je to super. Ale zakiaľ budeme brať tieto powerky, že by som bol čo silnejší, čo som minule neurobil, tak preto som rýchlo prihral. A išiel som za nimi do stredu. A teraz môžem využiť moju super silu. A dám a piju. A ostaň. Uj, koho tam máme? A ostaň. No tak. Si robíš srandu. Pápa. Takže ešte jeden brawler a mám víťazstvo. Tie zrýchlováky sú dobré. Musím ho zabiť. Tu nie. Tak, a tam je Shellyna. Tak Shelly bude ľahká. Bum. Easy win. Frank je najlepší brawler.
nemôžem to zakrytiť, tak pokračujem na stole. Ale to nevadí, takže lebo máme raz, poď. Á, nevadí, rare. Aj z toho niečo dostaneme, 50 coinov. Tak nic moc, nič. 300 polárikov za chvíľu budem mať, tam budem mať neviem, sa povie. No, špeciálne eventy. Už sa teším na tie spreje, že som mohol sprejovať, ale to je jedno. Budem Stardrop ďalší, a to nevadí, idem na ďalšiu hru. Turo je pod nami, to nevadí, aj tam Kid tam bol, ale nebol to Kid rozhodne, bol to El Primo. A teraz uvidíme. Piu. Rádoš. Ahoj. A na čo som to dal ešte raz? Brock a El Primo sa tam bijú. Tak. Ty. Tak. Neviem, prečo stál. Idem na tie zrýchlováky. A ten mi zoberie. Ale nevadí, lebo jemu musím vyhrať, lebo mám málo toho. Ja už ich mám 12, lebo tu keď vidím toto položené, tak som šťastný. Ešte tak po tejto hre dám jednu hru a bude končiť toto video. Nebude zase až tak dlhé, tak 10 minút môže mať. Nebude. Dneska ja idem. Kde si? Už vrčí, že kde si? Tak bude schovaný. Keď tu nikde nie je. Tu je! Ty brgo. Prečo sa mi vybola obrazovka? Ty brgo? Späť, tak. Dobrá. Pápa. Druhý vín. Vlastne som povedal, že chcem získať to. Tak toto bude veľa XPčok, takže sa pripravte. Ešte aj Stardrop 1000. Nedošlo to len 2. To je nevadí super rare. Nevadí, že to je super rare. Aj powerpointy. Aj máme eventy. Jej. Aj Ježiši. Aj tu. Tak. Máme to. Knockout. No tak. Dáme ešte jednu hru a v budúcom videu dokončíme tie kredity. Už dnes nie. No, dnes by ešte malo výsť tak zo pár videí. No nie zo pár, ešte 2 videá by mali výsť. A potom by ešte na ostatné, na ďalšie 2 kanály. Potom, no na jeden kanál. Ideme do hodzony. Harip. Ja idem tu, chlapci. My tu. My sme tu silní. Si pripravím super silu. Teraz tu máme miesto my. Nie vy. Už to, len teraz začala hra, už budeme mať gotovo. Haha. Teraz musíme byť v tejto zóne.
to už dokončíme. Haha, vyhrali sme. Tak dáme ešte 2 hry. Alebo nie? A hej, idem, hej, nie. No tak dáme. Alebo nie. Už ukončíme toto video. Takže dneska si to otvoríme. Tieto 2. No a vlastne máme epicky. A vlastne si už otvoríme aj Jackie. Ešte 10! Jak? Som mohol mať za 2. Tak si otvoríme. A dáme ešte jednu hru z Jackie. Prečo nie? Tak Rare, Brawler. Brock, jasné, že Brock. Toto získame. A ešte už dneska to získame. Takže ideme si ju vylepšiť. Aj. To nevadí. Ideme ďalej. A ideme. To bude dlhé video. Strašne dlhé. No, nie až tak dlhé. Ale po 10 minútach to už určite má. Pán nám tu má. Idem po nich. Nejak sme ich. Dali sme im. Ja budem tu. Jak v minulej hre. Tu a... Prehráme. No vlastne ja zomriem. Budem sa dohealovať. Ja toto tu splním, vy buďte tam. A im idem na pomoc. Oni tu idú. Zomrite, my už musíme ísť. Ojoj, choďte na druhý, tu už nám nebude pomáhať. Teraz tu bude veľký boj. Ja už to končím. Čauke. Aha. Bol som star player. Takže... Dobre hry, ja nejdem už po jeden. No. A Rare. Nevadí. Tak. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Tak. Čau!